Uvítať dušu je vlastne vedomý akt. Takže keď inde hovorím, že duša má veľa ženských aspektov, alebo je taká krehká a citlivá a premenlivá, hlavne naplnená emóciami, pocitmi a zážitkami, vnemami a všetkým, čo do seba prijíma ako dojmy, tak zároveň, keď hovorím uvítať dušu, tak vedomie je naša mužská časť. Takže je to vlastne o tom, ako niekto vedomý môže vytvoriť vedomý priestor pre niečo, čo prirodzene vedomé nie je. Nie je sebavedomé, je polovedomé, nevedomé, ale mocné. Takže nás ovláda v živote oveľa viac tá časť, ktorú máme nevedomú, než tá, ktorú máme vedomú. A keď jej vytvoríme priestor, môžeme sa s ňou začať rozprávať. A o tom je psychofonetika, ktorej holdujem, empatia, sebaempatia. A postupné zvykanie si na myšlienku, že môžeme uvítať aj to v nás, čo je nelogické, chaotické a premenlivé, pretože aj to sa dá už dnes pochopiť. Pretože dneska je to inak. A ja mám svoj spôsob ako na to, takže keď vás zaujíma ten môj spôsob, tak to nájdete na web stránkach, v mojich článkoch a sem tam v takýchto videjkách.